Dobre, poďme rovno na to. Všetci tú situáciu dôverne poznáme. Stojíme nad grillom, plný obrovských očakávaní, no na stôl nakoniec pristanú na uhoľ spálené klobásy a kuracie mäso, ktoré je vo vnútri, no povedzme si úprimne, ešte stále surové. Je to absolútne bežný boj. V našom dnešnom rozbore materiálov od gastrománie ale s týmto problémom definitívne skoncujeme. Úplne zmeníme náš prístup, prestaneme sa s ohňom len tak bezcielne hrať a spoločne sa naučíme, ako teplo skutočne a majstrovsky ovládnuť. Hneď na úvod je priam fascinujúce, ako si tieto materiály definujú ten úplne základný postoj. Píše sa tu jasne, grilovanie je globálny rituál, nie je to len nejaké obyčajné varenie. Je to niečo, čo neuveriteľne spája kultúry po celom svete a vyžaduje si to od nás naozaj hlboký rešpekt, nielen k samotným surovinám, ale aj k celému tomu procesu. Ak k tomu pristúpime presne takto, tie výsledky budú naozaj stáť za to. A toto absolútne geniálne ilustruje ten náš konečný cieľ, ku ktorému dnes spoločne smerujeme. Ten obrovský, doslova zbiehanie sliniek vyvolávajúci potenciál, ktorý sa odomkne v momente, keď sa správna technika stretne so skutočnou vášnou. Presne takéto majstrovské diela predsa môžu byť na stole každého jedného nadšenca. Poďme sa v rýchlosti pozrieť na našu agendu, ako si to celé umenie rozdelíme. Máme tu 5 základných pilierov. Prvým sú základy a typy grillov. Druhým je priame versus nepriame teplo. Tretím teplota a dôležité odpočívanie mäsa. Štvrtým marinádi, koreniny a glazúry. A na záver, 5. bodom je tajomstvo toho úplne dokonalého burgera. Začíname hneď prvou sekciou. Základy a typy grillov, teda to nevyhnutné vybavenie. Takže tu musíme hneď na začiatku vyvrátiť jeden obrovský mýtus. Na dosiahnutie naozaj profesionálnych výsledkov vôbec nepotrebujeme vykúpiť celý obchod s drahým vybavením. Absolútne stačí zamerať sa na túto päticu nevyhnutostí. Dlhé kliešte nás ochráňa pred popálením a čistý rošt zabráni prilepeniu mäsa. Ale, a toto je kľúčové, všimnime si, čo je úplne na prvom mieste. Digitálny teplomer. Skúsený kuchár predsa neháda teplotu len tak od oka. Toto je doslova ten najdôležitejší nástroj zo všetkých, ktorý raz a navždy eliminuje akékoľvek dohady. Presúvame sa k druhej sekcii, priame versus nepriame teplo. Inak povedané, kontrola tepla. Tu prichádzame k skutočnému jadru celej našej dnešnej analýzy. Kontrola tepla. Tabuľka s materiálov nám to veľmi prehľadne rozdeľuje. Na jednej strane máme to priame teplo. Predstavme si teploty cez 230 stupňov. To je intenzívne, rýchle opekanie. Je to úplne ideálne na to, aby sa na stejku alebo burgeri vytvorila tá fantastická chrumkavá kôrka. Na druhej strane stojí nepriame teplo. To je oveľa pomalšie, pripomína to skôr pečenie v rúre pri 170 stupňoch. A to je absolútne nevyhnutné napríklad pre celé kure alebo rebierka. Keby sme ich dali na priame teplo, na povrchu by okamžite zhoreli a vnútri zostali surové. A tento krásne praktický tip od profíkov nám ukazuje, ako môžeme využiť obe tieto metódy súčasne na jednom klasickom grilli na drevené uhlie. Je to vlastne úplne jednoduché. Uhlie sa len nasype na jednu stranu grillu, získame tak zónu s priamym teplom na to rýchle, prudké opečenie a hneď vedľa zónu s nepriamym teplom na pomalé, bezpečné dopečenie. Jednoducho briliantné. Poďme sa hneď ponoriť do tretej sekcie, teplota a odpočívanie mäsa, teda taká malá veda o prepečenosti. Tu úplne a definitívne opúšťame nespoľahlivú metódu odhadovania a prechádzame na exaktnú vedu. Pretože farba mäsa nám zďaleka nehovorí celý príbeh. Skutoční majstri grillu sa spoliehajú presne na tieto dáta. A všimnime si jeden naozaj obrovský rozdiel. Zatiaľ čo kvalitný hovädzí steak si môžeme spokojným svedomím vychutnať krásne ružový už pri nejakých 57 stupňov, pri kuracom mäse to neplatí. To musí absolútne a bez akýchkoľvek výnimiek dosiahnuť prísne minimum 74 stupňov Celzia. Tu jednoducho ide o bezpečnosť. Ale predtým, než do toho perfektne odmeraného stejku vôbec zarežeme, musíme si zodpovedať jednu kritickú otázku. Týka sa totiž kroku, ktorý sa pri bežnom víkendovom grillovaní vynecháva asi najčastejšie. Prečo vlastne nechať mäso chvíľu oddychnúť? Veda za týmto procesom je doslova fascinujúca. Počas grilovania obrovské teplo vyženie všetky tie drahocenné šťavy do stredu mäsa. Ak ho okamžite nakrájame, tá šťava jednoducho vytečie na dosku a nám ostane len suché sústo. Ale ak necháme steak oddychnúť pár minút pod alobalom alebo celé kura pokojne aj 20 minút, tieto šťavy sa rovnomerne rozložia späť do celého objemu. Výsledok?
Úplne neuveriteľná šťavnatosť v každom jednom kúsku. Presúvame sa na 4. pilier. Sekcia 4. Marinády, koreniny a glazúry, alebo ak chcete, inžinierstvo chutí. Teplo by sme už zvládli, teraz je čas na tie chute. Materiály nám tu aplikujú skvelé pravidlo troch. Správna, naozaj funkčná marináda nevyhnutne potrebuje 3 veci. Kyselinu na zmäkčenie mäsa, olej, ktorý úžasne prenáša chute a hlavne bráni prilepeniu na rošť a samozrejme chuťovú zložku vo forme korenín a byliniek. Čo je tu ale extrémne dôležité, je časovanie. Kým hovädzie mäso v pohode znesie dlhé hodiny marinovania, také jemné morské plody môžeme marinovať maximálne tak hodinku. Inak ich tá kyselina doslova rozloží. A z technického sprievodcu tu máme tento neocenuteľný detail, špeciálne pre milovníkov rebierok. Pre dosiahnutie bravčových rebierok, ktoré budú mäkké doslova ako maslo, je absolútne nutné z ich spodnej strany najprv strhnúť túto bielu membránu. Ak sa tento krok vynechá, marináda sa k mäsu vôbec nedostane a rebierka zostanú tuhé, žuvacie a bez chuti. A to určite nechceme. Veľmi zaujímavé je to aj pri načasovaní sladkých glazúr. Mnohí robia totiž obrovskú chybu, že mäso bohato potrú sladkou barbecue omáčkou hneď na začiatku grilovania. Lenže pozor, cukry pri týchto vysokých teplotách extrémne rýchlo horia a úplne zhorknú. Preto zdrojové materiály striktne radia nanášať glazúru až v tých absolútne posledných 5 až 10 minútach. Jedine tak sa dá dosiahnuť tá fantastická lepkavá a dokonalá karamelizácia. A máme tu náš 5. a záverečný pilier. Sekcia 5. Tajomstvo dokonalého burgera. Tu spojíme všetky teoretické koncepty do jednej ultimátnej skúšky. Príprava absolútnej klasiky. Toto geniálne zachytáva presný výsledok toho, keď sa skutočná profesionálna technika aplikuje na toto mimoriadne obľúbené jedlo. Dokonalá chrunkavá kôrka, roztopený syr a nádherne šťavnaté vnútro. Ako to teda krok po kroku dosiahnuť? Ten presný postup sa opiera o 3 zásadné kroky. Po prvé, je vždy nutné použiť mäso s podielom tuku aspoň 20%. Chudé mäso rovná sa vysušený burger. Tuk je tu skrátka nevyhnutný pre vlhkosť. Po druhé, tie už pripravené placky sa musia nechať chvíľu zachladiť, aby si na tom horúcom rošte udržali svoj pevný tvar. A po tretie, na grili sa otáčajú presne 1-krát. Žiadne neustále prehadzovanie. Každé zbytočné stlačenie alebo otočenie znamená len stratu drahocenej šťavy. Tento ďalší detail je z analýzy taktiež fascinujúci. Zatiaľ čo do čevapčičie je napríklad skvelé pridať štipku sódy bikarbóny pre tú správnu nadýchanosť, pri burgeroch platí veľmi prísne pravidlo ohľadom solenia. Sol sa totiž nikdy nesmie vmiešavať priamo do štruktúry mäsa pred jeho tvarovaním. Okamžite by z neho začala vyťahovať vlhkosť a mäso by zostalo gumené. Soľou dochucujeme výhradne a len povrch tej hotovej placky, a to úplne tesne predtým, ako ju položíme na rošť. Vidíme, že vedomosti robia obrovský rozdiel. Pre skutočné pozdvihnutie našich letných stretnutí poskytujú tieto materiály od Gastrománie presne tie informácie, ktoré potrebujeme. Sú to presne tie detaily, vďaka ktorým dni zhorených klobás a vysušených stejkov zostanú permanentne v minulosti. Pretože keď sa správne vedomosti spoja so správnou technikou, tie výsledky naozaj hovoria sami za seba. Dovoľte mi uzavrieť tento náš dnešný rozbor takouto povzbudzujúcou úvahou. Keď už máme plne zvládnutú túto vedu o ovládaní tepla, keď poznáme kritické vnútorné teploty a chápeme inžinierstvo chuti, aké veľkolepé majstrovské dielo sa objaví na tom vašom grili ako ďalšie. Všetky nástroje aj techniky už poznáme. Teraz už len stačí založiť oheň. Ďakujeme, že ste počúvali. Viac receptov a inšpirácie nájdete na našom webe gastromaniak.com. Dovidenia a dobrú chuť.